projekt vymyslela a my sme ho zrealizovali. Ja sa volám Eva Rohoňová, som architektka a toto je taktiež architektka Adela Kočová a my sme to tu na celé tak nejak zorganizovali. Sme veľmi radi, že ste prišli a dúfam, že vám tieto fotografie poskytnú trochu pohľad na stavby, ktoré určite všetci dobre poznáme, okolo ktorých trvárs dennodenne chodíme, neuvedomujeme si, aké sú krásne a dôležité a tieto pohľady by mali byť také, na ktoré sa úplne bežne nepozrieme, keď okolo týchto budov ideme. A za tieto fotografie chceme poďakovať fotografom, ktorí sa o ne postarali. Je to Marek Švančara, Erik Ďuriš, Kristýna Bartošeková a Ladislav Novák. Poprosím vás potlesk pre nich, pretože sú medzi nami. Kvôli určitým obmedzeným priestorom tejto elektrárne sme sa rozhodli, a tých fotík je samozrejme o mnoho viac, sme sa rozhodli, že ostatné fotografie budeme premietať